Jedno obdobie som mal tiež také svoje, to boli tzv. 29. decembre, keď sme šli silvestrovať s kamarátmi. Išli sme do takého maličkého mestečka českého na výlet od kamaráta z chaty a teraz sme prišli k takému širokému potoku a zrazu sme zistili, že ten autobus ide až odtiaľ, teda, a ten chalanisko, čo tam býval, hovorí, že ty vole, tady byl loni most! A hovorím, no tak není most, autobus ide o 10 minút. Tak sme sa snažili nejakým spôsobom prebrodiť. Mne odplávali topánky, vrhol som sa po nich ako veľký, smelý mladík. A 29. som sa teda na komplet dokúpal v potoku. Takto som cestoval ako vodník člubko. Zo mňa akože vonku zima, mne všade kvapkala voda. Prišiel som do toho mestečka, počkali sme, kým otvorili prvý second hand. Tam som si kúpil veci. Ale bohužiaľ, zanechalo to na mne zdravotné stopy a vrátil som sa až 7. januára, pretože mi napuchli mandle, dostal som vysoké horúčky, napuchli mi mandle, že som skoro nevedel dýchať, tak mi museli prerezávať, tak som volal mame 1. januára, že mami, šťastný nový rok, nič, prídem 7. A na druhej strane, že čo? Kedy? Úplná panika, tak ja som ju upokojoval hlasom, že nie, som v nemocnici, trošku ma operovali a mám horúčky. To si ju upokojil. Strašne som ju upokojil. Mama bola tak upokojená, že tlak podľa mňa jej vystúpal až do... Tak toto bol prvý 29. december, druhý bol v závažnej porube, som šiel lyžovať. A to je, máme spoločne aj s pánom z tohto videa, že som sa pustil samozrejme, veľmi som bol rád, že lyžujem, som sa tešil, len som sa trošku aj zabudol rozlyžovať, vypla mi jedna lyža a zaučal som do lesa a odpálil som si kolenom.